Čo sú to za omrvinky? Smola. A pozrite sa, čo mám. Mám viac hranoliek. Chlapci, len sa pozrite na túto veľkosť. Obrovské čokoládové tyčinky. A ty máš tieto malé porcie? No tak, Jennifer, pokračuj. Och, možno budeme mať na budúce viac šťastia. No, poďme na to. Je tu aj omáčka. Ponorte čokoládovú tyčinku do omáčky a je to super chutné. Och, a ako čokoláda chrumká. Skúsim naliať omáčku priamo na paličky. Och, áno, je to lahodné. Och, áno, a je škoda, že to nestačí. Nate, čo robíš? Pozor, nemám jednu omáčku, ale dve. Pozri, ako to dokážem. Teraz už len musím opatrne naliať omáčku na všetko. Aké sú chutné. A nemôžem sa dočkať, kedy to vyskúšam. Aká bohatá chuť. Ach, chutné jedlo. Také dobré. A ďalší. Mohol by si sa so mnou podeliť o jeden? Dobre, tu máš. Och, ty žobráci. No, vrátime sa k mojej čokoláde. Super, je čas namočiť moju tyčinku do omáčky. Áno, a omáčka je Nutella, takže ešte viac čokolády. Pozri. Nezostala ani kvapka. A poďme to urobiť znova. Jej. Môžem si vychutnať chuť čokoládovej tyčinky spolu s čokoládovou pastou. Je to tak chutné. Je to tak chutné, že tyčinka sa už míňa. Hej, kde je moja omáčka? Čo to robíte? To je všetko, Jennifer. No tak. Hej, to je moja čokoládová pasta. No, Tyra, prosím. Dobre. Ale urobím to. No, vidíš? Rovnako dobré ako nové. Áno, máš pravdu. Áno, viem, že to dokážem. Môžeme to urobiť s inými vecami? Dobre, fajn. Ukážeme vám nejaké triky. Gumová kačička, telefón a joystick. A táto bublinková pištol a bomba. Čo? Čo ste urobili, chlapci? No, prečo nie? Pozri, vybuchne to. Wow, Tyra, to je skvelé. Och, a vlastne chutné. Wow, pizza. Aké bábätko? Wow, to je pizza. A aká vôňa. No, dievčatá, viem, že mi závidíte. Áno, rád by som kúsok. Ale no tak, už máš svoju vlastnú pizzu. A pozri sa na tú malú pizzu Tyry. Počkaj. Teraz nič nevidím. Prečo by si to robil? Pretože sa mi prestaň smiať. Dobre, moja pizza je rovnako dobrá ako tvoja. Je len trochu malá. Potrebujem nôž a tu je... Pozri na to. Špirála pice. A je to taká zábava. Áno, je to naozaj zábavné. A teraz sa pozrite, ako ľahko to zjem. Také chutné. Ach, je to len škoda, že je to príliš malé. Hej, Tyra, buď opatrná. Prepáč. Nechala som sa uniesť. Vlastne mám pre teba niečo. No, pizza nož. Dobre, vezmem si ho. Poďme si vziať kúsok a vyskúšať. Wow, toľko syra. Mňam,
A tak pekne sa ťahá. A trochu príliš. Je to zaseknuté. Čo mám robiť? Jennifer, nechaj ma ti pomôcť. Wow, čo to je? Je to silný syr. Tyra, pomôž mi, neboj sa. Pomôžem ti. Ira, opatrne, moje zuby. Áno, jasné. Už som skoro hotová. Nie. Oj, Čo si to urobila, Tyra? Wow, to bolo veľmi vtipné. Dobrý, teraz je rád na mne, aby som zjedla svoju pizzu. Aj ja mám pizza nôž. Áno, tak lákavé. Mňam. Áno, tak chutné. Áno. Počkať, čo? Ale je to obrovské. Práve som mal jeden kúsok. Musím jesť rýchlejšie. Presne tak. Syr je chutný a klobása je chutná. Ale je to, akoby to bolo nekonečné. Čo mám robiť? Dievčatá, ahojte. Prišli ste. Tak, chcete sa pridať? Áno, samozrejme. Radi by sme si dali tú pizzu. Poďte, jedzte. Super, že? áno, to mi hovor. Úplne súhlasím. A tak sa traja naši priatelia rozhodli byť priateľmi a podeliť sa kúsok po kúsku by spolu zjedli celú pizzu. Daj 5. No, ale to nie je všetko, chlapci. Vlastne, príliš málo. A pizza je stále obrovská. Chlapci, ako si ste prestali príliš skoro, musíte pokračovať. Naozaj? Už nechcem. Čo je to? Je to len jeden had? A ja mám presne takého, ale väčšieho. Hej, Nate, pozri na to. Mám obrovského hada. Nathan, prosím, len sa nehnevaj. Stále máš marmeládu. Hej, choď odo mňa preč. No, čo by som mal vymyslieť? Vlastne, mám na to plán. Bude to návnada. Presne tak. Ale no tak. Upokoj sa. Teraz to uvidíš. Ale najprv ešte ochutnám trochu tej marmelády. Perfektné. Poďme. No, dobre. On sa určite zbláznil. Pozri, je to návnada. Wow, je to také obrovské, myslím. Kde sú moje okuliare? Dobre, dievčatá, môžete mi prosím pomôcť? Presne tak. Čo? Taká malá ryba? Vážne? Nie, nemohol si ju vytiahnuť? Ale no tak, prestaň. Ale je to môj úlovok, takže... Je to celkom chutné. Super. Počkaj, vieš čo? Chcem urobiť to isté. Chcem mať návnadu, ale potrebujem väčšiu návnadu. Vidíš? Háčik a háčik je akurát veľký. Presne tak a položíme to sem. No, pozrime sa, čo mám. Čo? Nathan, čo robíš? Nemohol som, je to tak chutné, musel som to zjesť. Hej, Nathan, to je môj had. Prestaň. Jem ho. Bola to návnada. Wow, je to také dlhé. Super. Wow, a je to stále super chutné. Mňam. Áno, naozaj chutné. Hej, Nate, prestaň. Už si mal svoju porciu. Áno. Toto bolo úžasné. No, tak teraz som na rade ja. Dobre, ako by som to mal urobiť? Najprv sa musím trochu trénovať. Nathan, podrž to. Buď opatrný, prosím. Som profesionál. Pozri, Kia.
Wow, ako si to urobil? Vidíš? Však teraz Kia. Och, prečo to na hada nefunguje? Možno preto, že je to marmeláda. Och, dobre. Možno môžeme skúsiť druhú ruku. Ochne. Jennifer, si veľmi úžasná, ale sme trochu vystrašení. Ale no tak, nebojte sa, len to idem zjesť. Páčilo sa vám naše video? Tak neváhajte a stlačte tlačidlo páči sa mi a prihláste sa na odber nášho kanála. Uvidíme sa neskôr.